keď každá pornohviezda je schopná používať krypto, tak to vie používať potom každý. Srdečne ďakujem za privítanie a som veľmi rád, že ste zostali aj v takejto neskorej poobedňajšej hodine na túto prednášku. Pevne verím, že sa dozviete kopec nových užitočných informácií. Táto prednáška bude doslova nabitá informáciami, technickými informáciami, takže neváhajte si robiť fotky, screenshoty. Tá prednáška je verejná, takže vám potom môžem poslať linku. A je to z Brusu nová prednáška, ktorú som v slovenčine ešte nikdy nemal, takže máte tú čest vidieť tú prednášku prvýkrát. A vlastne, o čom bude tá prednáška? Ja sa vám posnažím vysvetliť, ako prežívam ako digitálny nomád, tým, že cestujem posledných 10 rokov prakticky full-time po celom svete na krypte. Nie je to úplne krypto, aj keď to krypto stále preferujem, ale na rôznych kryptoslužbách, ktoré ma nejakým spôsobom prepájajú s fiat svetom. A o tom, aké sú tam nástroje, rizika, výhody, nevýhody, bude samotná prednáška. Takže jednu vec, ktorú ste si možno všimli, je to, že život na fiate začína byť podstatne komplikovanejší a naopak život na krypte začína byť podstatne jednoduchší. Ak si myslíte, že život na fiate je jednoduchý, tak skúste poslať $10,000 zo svojej českej alebo slovenskej banky kdekoľvek mimo EÚ a budete veľmi nemilo prekvapení, že veľmi pravdepodobne banka stopne tú transakciu, začne sa vás pýtať veľa nepríjemných otázok a vy to musíte odpovedať. Áno, takže pokým žijete v republike, máte vnútroštátne alebo vnútroseba prevody, tak myslíte si, že fiat funguje, ale v okamihu, keď chcete spraviť medzinárodnú transakciu, tak už sa to začína celé komplikovať. Ja môžem povedať, že takmer každý z vás má tieto negatívne skúsenosti s bankami, ktoré chcú čím ďalej tým viac informácií a ten fiat je čím ďalej tým ťažší na použitie. Tak tento experiment ľahko spravíte. Takže problémy fiatu alebo problémy fiat bankovníctva sú také. V prvom rade je tam extrémne veľa KYC, AML byrokracie. Dokonca vás pýtajú fakt hlúpe otázky o 200-eurových transakciách, špeciálne keď idete mimo SEPA systému. Ďalší veľký problém, ktorý momentálne máme na Slovensku, je transakčná daň. To znamená, keď ste slovenská firma a chcete zaplatiť za faktúru inej slovenskej firme, musíte platiť 0,4% z každej transakcie, dokonca aj z transakcie, ktorú si prevádzate medzi dvomi vlastnými firmnými účtami. Keď chcete vybrať peniaze zo svojho firmného účtu, tak platíte 0,8%. To znamená, že vlastne Slovensko sa posledných pár mesiacov stáva vyslovene cashová ekonomika, lebo nikto nechce platiť daň z transakcií. Áno, že, myslím si, že teraz má Slovensko najväčšiu príležitosť prejsť na krypto, pretože kryptotransakcie nie sú zdanené, sú len fiatové transakcie zdanené. Transakčná daň je zavedená aj v iných totalitných krajinách, ako napríklad Venezuela alebo Maďarsko. Ďalší veľký problém, s ktorým zápasí celá Európska únia, je cash, hotovosť. Cash nie je vítaný. Keď ste boli niekedy v poslednej dobe v Škandinávii, tak viete, že sú tam reštaurácie alebo supermarkety, kde nie je možné platiť hotovosťou. Priamo v prístupe máte napísané, že iba online kartové transakcie sú povolené. A súčasne viac a viac obmedzení na cash. Teraz ste možno zachytili, že v Španielsku, pokým chcete vybrať viac ako 3,000 eur, tak musíte predtým notifikovať španielské úrady a keď neoznámite to, že chcete vybrať väčšiu hotovosť, tak sú tam vysoké postihy. A samozrejme, keď použijete fiat transakcie, tak je tam kompletné špehovanie. Áno, to znamená, banka vie o vás všetko a samotný štát, ktorý si vyžiada tie informácie, vie o vás všetko. No a ja som sa rozhodol, že vytvorím dve také tzv. Privacy pyramídy, alebo pyramída súkromia, a to sa týka ako kryptotransakcií, tak fiatových transakcií. Takže najskôr si pozrime, ako vyzerá pyramída, tzv. Privacy pyramída krypta, a kedy máte najväčšie množstvo súkromia, najviac anonymné platby a kedy je to v najhoršie z hľadiska súkromia. Takže ideálny stav je z hľadiska krypta všetko platiť anonymnou hotovosťou. To znamená, že môžete použiť buď Bitcoin Lightning, môžete použiť Cashu, môžete použiť Monero. A keď používate on-chainový Bitcoin, keď používate Ethereum alebo DAI, tak to je tam máte tzv. Pseudo
pseudoanonymitu, to znamená, že blockchain týchto kryptomien je verejný a stále to krypto je decentralizované. To znamená, nie je tam nejaká tretia strana, ktorá vám nejakým spôsobom môže zastaviť tú transakciu, zablokovať transakciu a tak ďalej. A potom sú riešenia, ktoré nielen, že nemajú verejný blockchain, ale prakticky sú centralizované. Tam patria rôzne pseudoanonymné centralizované stablecoiny, ako napríklad USDC, kde de facto v smart kontrakte je napísané, že spoločnosť za tým môže nejakú stablecoinovú transakciu zablokovať alebo reverzovať. Takže takéto veci sú možné, keď používate stablecoiny. Ja som vyznávač priamých superanonymných transakcií, takže úplne najradšej by som bol, keby všetci brali Bitcoin Lightning alebo Monero, ale nedeje sa to, stále to vyžaduje vyššiu kryptoadopciu, aby to bolo možné. Takže stále musíme využívať pseudo-anonymné kryptomeny alebo dokonca centralizované stablecoiny. A podobne som vytvoril privacy pyramídu fiatu. Najvyšší stupeň súkromia má samotná hotovosť, ako sa hovorí cash is the king. Menej súkromia majú bankové účty a bankové transakcie vo finančných inštitúciách, v bankách, v non-CRS krajinách. Asi viete, čo je CRS. CRS je de facto svetový kartel, kde vstúpili takmer všetky vyspelé krajiny a rozhodli sa navzájom reportovať informácie o vlastníkoch účtov daňovým úradom, kde svojich užívateľov. Našťastie existujú non-CRS krajiny, kde patrí napríklad Paraguaj, Kyrgyzstan alebo Kambodža, kde je možné otvoriť bankový účet a o tom sa nikto nedozvie. Štandardne nefunguje tam ten automatizovaný reporting, čo je CRS, znamená to Common Reporting Standard. Takže toto pokladám za také, že lepšie fiatové riešenie, ktoré rešpektuje viac toho súkromia. A ďalšia alternatíva, ktorá je veľmi populárna medzi paraguajskými fešakmi, je otvoriť si bankový účet v krajine, ktorá síce podpísala CRS, ale ten bankový účet si otvoriť ako rezident non-CRS krajiny. Typický príklad je, keď máte paraguajskú rezidenciu, že si otvoríte účet Bank of Georgia alebo XAPO, čo je na Gibraltári. Obe tieto krajiny akceptujú daňové číslo a daňovú rezidenciu váš ako paraguajských rezidentov. Čo to znamená? Znamená to, že za štandardných okolností oni žiadne informácie neposielajú do týchto krajín, pokým tam nie je nejaká nezhoda alebo nejaký problém, kedy by to posielali do krajiny vášho občianstva. Takže toto je akceptovateľná privacy a neakceptovateľná privacy v prípade fiatu, to sú bankové účty v CRS krajinách. To znamená, keď máte bankový účet kdekoľvek v Európskej únii, tak nemáte žiadne súkromie. To znamená, keď máte bankový účet v Revolute, tak musíte počítať s tým, že ten Revolut vás nabonzuje Českému alebo Slovenskému finančnému úradu, pretože všetky tie krajiny sú v tom CRS karteli. Takže dôležitá vec, ak máte akékoľvek obavy zo svojho štátu alebo zo svojej vlády, tak odporúčam vyslovene dbať o svoje finančné súkromie. A myslím si, že by ste mali, pretože tie informácie, ak neboli zneužité voči vám teraz, môžu byť zneužité niekedy v budúcnosti. Takže veľmi stručne, aké má výhody použitie krypto voči fiatu, tak krypto má tzv. Full custody. To znamená, že vy nad tým bitcoinom máte plnú kontrolu, to znamená, môžete používať not custody a wallet. Je to Bitcoin vám nikto nezoberie, pokým to máte dobre zabezpečený, nikto vám nezbrazí, máte podstatne väčšie súkromie, obzvlášť keď používate Bitcoin Lightning alebo používate cashew tokeny. Nie je tam potreba žiadneho sprostredkovateľa, žiadnej tretej strany a čo je super, Bitcoin je globálny, to znamená, že môžete mať jeden wallet pre celú planetu, nepoužívate žiadne IBANy, žiadne Swiftko, nič podobné. Je to úplne odolné voči cenzúre, zmrazeniu transakcií, čo napríklad tie stablecoiny nie sú. Takže ak je to možné, ste digitálny nomád, a nemusíte byť ani digitálny nomád a veľa cestujete, tak ja odporúčam vždy preferovať krypto, pretože keď máte viac privacy, tak máte menšie množstvo potenciálnych problémov. Áno, teraz neviem, či sledujete, ale pred pár dňami bol, myslím, že vyhekovaný Coinbase. No, Coinbase bol vyhekovaný. A automaticky ten vyhľadač vyžaduje $20 miliónov za to, že tie informácie nezverejní. Takže to je krásna ukážka toho, že keď ste sa zaregistrovali na KYC burze Coinbase, tak automaticky vaše informácie líkli.
A keď ešte nelikli, vždy je to otázka času, kedy tie centralizované burzy vyhekujú a tie informácie líknú. Takže KYC, viete, čo znamená KYC? Kill your customer. Dobre. Anonymný, tak teraz budem prechádzať postupne tie samotné polička tej privacy pyramídy a budem hovoriť o jednotlivých tých riešeniach. Priznám sa, ja som veľký Monero fanúšik, dúfam, že ma odtiaľto akože nevypudíte z tejto konferencie. Monero je stále veľmi aktívny projekt, stále sa zlepšuje jeho privacy. Na stránke KYC.me môžete nájsť veľké množstvo služieb, ktoré môžete používať, ktoré akceptujú ako Bitcoin Lightning, tak Monero. Existuje spôsob, ako môžete neanonymné krypto, napríklad Bitcoinový on-chain Bitcoin, previesť do Monera. Sú na to rôzne služby. Ja používam Trocador App, asi taká najlepšia. Dokonca existujú rôzne atomické swapy, Basic Swap DEX a dokonca aj Serai DEX. Ďalšia vec je, môžete nájsť nejakého fyzický vexláka. Myslím si, že aj na Vexl sa určite dá tradovať Monero. Monero je veľmi dobre akceptované už veľkým množstvom služieb. Odporúčam pozrieť si stránku, ktorá sa volá XMR Bazaar, kde nájdete fakt veľa služieb. Možno by som len podotkol, že najväčšia porno stránka, ktorá sa volá Pornhub, nepoužíva žiadne fiatové účty. Všetky pornohviezdy, najväčšie pornohviezdy nepoužívajú fiat, ale akceptujú stablecoiny, ktoré im Pornhub akože prideluje. Takže zvyknem hovoriť, že keď každá pornohviezda je schopná používať krypto, tak to vie používať potom každý. Dobre. Ďalšie anonymné krypto je, za to pokladám, že Bitcoin Lightning. Ja si myslím, že Bitcoin Lightning je výrazné navýšenie privacy oproti on-chainovému Bitcoinu. Ako som hovoril, služby existujú KYC.me. Je veľa spôsobov, ako nakúpiť Bitcoin Lightning. Vexl, v strednej Európe populárny Vexl. Na celosvetovej úrovni môžete používať Bisq napríklad. Na celom svete veľké množstvo bitcoinových bankomatov v rôznych krajinách. Ja som členom veľkého množstva rôznych kryptovexlovacích skupín, na Signály, na Session, Simple, Extreme, rôzne, takže ako vymeniť krypto je veľmi jednoduché. Existuje tiež služba, ktorá sa volá, že Bolt Exchange, čo je vlastne atomický swap medzi on-chainovým Bitcoinom a samotným Lightningom. Veľmi obľúbená služba, odporúčam. Pokiaľ máte radi Lightning, odporúčam vám prevádzkovať vlastný Lightning node. Ja použijem Alby Hub, veľmi som s tým spokojný. A non-custodial wallet, ja použijem tieto tri, Phoenix, EOS a Breeze. Prečo to hovorím? Hovorím to preto, lebo existuje super služba, o ktorej budeme ešte ďalej hovoriť. A tá služba sa volá Bitrefill. A to je globálna služba, pomocou ktorej si prakticky kdekoľvek v Afrike, v Ázii, v Európe zaplatíte fakt, že veľa rôznych služieb. A napríklad dnes veľa KYC fiatových služieb akceptujú Lightning depozity, napríklad Xapo, Zen, Strike. To znamená, že je to také zvláštne, ale veľakrát sa mi stane, že nemám pri sebe Lightningovú peňaženku, tak zaplatím môjim Xapom z fiatu, kde mám uložený fiat a viem zaplatiť hociakú Lightningovú platbu, čo je super. Takže ako hovorím, Bitrefill je služba, ktorá je podľa mňa stále dosť neznáma a stále dosť podcenená. Toto je zoznam služieb, ktoré si viete zaplatiť cez službu Bitrefill len v Českej republike. Takže vlastne môžete si všetky tieto služby, čo tu vidíte, si viete zaplatiť cez Bitrefill. A to sa vypísa len pár tých najväčších, ale tých služieb je podstatne viacej. To znamená, že fakt nepotrebujete bankový účet, nepotrebujete žiadny fiat, toto všetko zaplatíte Bitrefillom, Bitcoin Lightningom napríklad. Dobre. Možno tento slajd preskočím, pretože Juraj mal skvelú prednášku o tom, kde hovoril o anonymnom kryptocashi, ktorý sa volá Cashu. Možno by som len povedal to, že je to implementácia Shawmaniovského eCashu, veľmi podobný projekt je Fedimint. A čo je super na Cashu je to, že môžete robiť offline posielanie aj prijímanie transakcií. Samozrejme, offline nie je možné vyriešiť akože ochranu voči double spendingu, takže v tomto je to ešte lepšie ako napríklad klasická bitcoinová transakcia.
ten cashew token môže byť reprezentovaný čímkoľvek, môže to byť Bitcoin Satoshi, môže to byť nejaké voucher kupóny, môže byť čokoľvek. Je to stále experimentálny projekt, ale veľmi zaujímavý, pretože najviac som bol prekvapený, že existuje napríklad spôsob, ako enkondovať cashew token do smajlíkov. Takže si predstavte, že vám niekto pošle bitcoiny vo forme smajlíkov. Áno, vy si zoberiete tie smajlíky, dekodujete zo smajlíkov cashew token a máte bitcoin. Čo mi príde úplne super. Dobre. A potom pseudo-anonymné decentralizované kryptomeny a shitcoiny. Takže tu by som možno podotkol, že ja keď veľa cestujem, tak prakticky všetky letenky, alebo väčšinu leteniek, ubytovanie a akékoľvek aktivity za krypto bookujem cez portál, ktorý sa volá Travala. Tých alternatív je viac. Spomeniem Destiny, Virex Travel, XL Trip a tak ďalej, ale my sme vlastne s Jurajom pred pár mesiacmi začali používať tú Travalu. Je to tak, priznám sa, že asi jediný shitcoin, ktorý vlastníme, sa volá AVA, to je ten cestovateľský shitcoin, ktorý dostávate ako odmenu. Môžete dostávať aj Bitcoin ako cashback. Keď čokoľvek si booknete, tak dostanete odmenu buď v AVA tokenoch alebo Bitcoine. A funguje to tak, že je tam viacero nejakých smart programov, my sme dosiahli ten najvyšší program, kde máme veľké množstvo zliav a de facto častokrát je to lacnejšie ako Booking a hlavne keď započítam všetky tie benefity a výhody, ktoré to má. Máte tam coin search service, máte tam vlastne vstup do letišných salónikov a tak ďalej, takže je to fakt super služba. Takže keď cestujete, tak Travel je podľa mňa, že must. A potom ďalšia vec, keď chcete byť full krypto, tak odporúčam službu, ktorú prevádzkuje náš známy, volá sa ShoppingBit. To je vlastne buy anything with Bitcoin, Monero and Crypto. To je vlastne služba, ktorá vám umožňuje kúpiť prakticky čokoľvek na internete s nejakým drobným fíčkom za Bitcoin, za Monero, za Crypto. Odporúčame túto službu. Takže je dobre vedieť o týchto službách, obzvlášť keď nechcete ten bankový účet a ten fiat vôbec používať. Dobre. A takto vyzerá ten najvyšší Travel Diamond Avasmart program, ktorý máme. Tento vlastníme, že NFTčko, NFT Avatar, moje prvé a posledné NFTčko asi. Takže je tam 10% cashback. Môžete dostať cashback v Bitcoinoch alebo v AVA, ktorý potom ako docestujete, doletíte niekde alebo sa niekde ubytujete, tak sa vám automaticky pripíše do vášho kreditu, potom si môžete kúpovať za to niečo iné. Máte tam prístup do Airport Lounges, čo je super, a rôzne travel dropy a podobné veci. Takže keď cestujete veľa, tak túto službu oceníte a zaplatí sa vám po roku cestovania, podľa mňa. Dobre, poďme ďalej. Ďalšiu cool vec, ktorú môžete robiť, je kupovať si cez Bitrefill vouchery, napríklad na Airbnb, ktoré fungujú v veľa rôznych krajinách. Je tam napríklad aj Slovensko. To znamená, že vy môžete kľudne používať Airbnb, ktoré natívne nepodporuje krypto za krypto. Normálne to funguje, je to super. Takže, ako hovorím, cez Travalu si booknete prakticky veľmi veľa ubytovania, ktoré je dostupné cez Booking. Nehovorím všetko, ale veľké množstvo. Cez Bitrefill si môžete kúpiť Airbnb vouchers, ktoré vlastne spendnete v Airbnb, čo je veľmi, veľmi dobrá vec. A teraz by som ešte spomenul tzv. Pseudo-anonymné centralizované stablecoinové karty. Prečo to je super, že stále sem tam ten fiat potrebujete a čo na to odporúčam, tak našťastie veľa vydavateľov kryptokariet sú v CRS krajinách. To znamená, že keď si registrujete takúto službu, tak takúto službu by ste si prakticky vždy mali registrovať na rezidenciu v non-CRS krajiny, ako napríklad Paraguay. Takže odporúčam karty ako Xapo, Redotpay, Cypher HQ card a tak ďalej. Všetky tie karty spravíte na KYC na vašu paraguajskú cedulu. My tu máme Liberation Travel stále, veľmi radi vám s tým pomôžeme. A pokiaľ máte panamskú rezidenciu, s ktorou vám tiež radi pomôžeme, existuje super panamská služba, volá sa Lulubit. To je tiež kryptokarta podobná ako Xapo, ktorú zaplatíte kdekoľvek na svete. Ak máte argentínsku rezidenciu, toto bude moja 4. rezidencia, ktorú žiadam tento rok, tak existuje v Argentíne super služba, ktorá sa volá LemonMe, ktorá je prepojená na najpoužívanejší platobný systém v Argentíne, ktorý sa volá Mercado Pago, ktorý akceptuje v Argentíne doslova každý.
Takže vy, keď sa zaregistrujete v tej službe Lemon.me, tak pomocou Bitcoin Lightningu alebo nejakého krypta zaplatíte prakticky za všetky služby v Argentíne, čo je super. Takže teraz, ty si mi akorát hovoril, že existuje podobná služba v Keni, volá sa Tando, áno. V Keni funguje podobná služba Tando, kde vlastne, ktorú akceptujú všetci ľudia v Keni, automaticky cez nejakú podobnú proxy službu môžete všetko... Aha, jasné. Takže ten platobný systém v Kenii sa volá M-Pesa a je aplikácia, ktorá sa volá Tando, ktorú keď si nainštalujete, tak vašim kryptom môžete prakticky zaplatiť všade v Kenii. Tak toto funguje aj v tej Argentíne, je to super. Cashové platby. Ako hovorím, cash je king, ale problém je nosiť veľa cashu, napríklad pri prekročení hraníc máte limit $10,000 alebo euro, takže je veľký problém nosiť cash, môžu vás ľahko okradnúť a tak ďalej. Obzvlášť v Európskej únii sa tie cashové limity veľmi, veľmi znižujú. Existuje stránka, ktorá sa volá Coin ATM Radar, kde nájdete všetky bitcoinové bankomaty vo vašom okolí, prípadne môžete nájsť nejakých lokálnych kryptovexlákov, ktorí vám radi poskytnú nejaký cash. Problém cashu je taký, že tie fíčka za tú výmenu toho cashu sú väčšinou dosť vyššie, ako keď to robíte online. Najpopulárnejšia aplikácia v strednej Európe Vexl, odporúčam používať Vexl, pokým môžete. Ja čo používam, ja mám vlastne kirgizský a gruzinský bankový účet, mám ten najvyšší účet vlastne Solo Club v Gruzínsku, Bank of Georgia. Mám takúto kartičku, toto je vysoká Visa Signature a mám vlastne zadarmo výbery na celom svete, bez nejakých limitov. Napríklad, keď máte Revolut, tak tam máte nejaké limity, ale ja za to dokážem vyberať všade na svete bez limitov. Bank of Georgia mi umožňuje otvoriť nielen dolárový, eurový účet alebo librový účet, ale aj v českých korunách, takže mne ľudia vedia platiť v českých korunách do Bank of Georgia, čo je super. A potom to dokážem vybrať z bankomatov a jediné fičko, ktoré platím, je buď konverzné fičko, pokým nemám tie peniaze v tej danej mene, a fičko prevádzkovateľov bankomatu, ktorému sa nedá vyhnúť. Takže toto je super. Alebo si môžete otvoriť, to tiež umožňujem takú službu, a požiadať o takúto kartu, to je najvyššia Visa Infinite, alebo takmer najvyššia Visa Infinite, v kirgizskej banke, ktorá sa volá Bakaj. A čo je na tom super, je to, že vy keď máte takúto kartu a bankový účet v Kyrgyzstane, tak si môžete na hocakej kyrgyzskej burze vymeniť hocaké krypto v ľubovoľnej sume a na miestne nejaké USDC alebo nejaké krypto a automaticky sa to vybrať na svojom kyrgyzskom bankovom účte a platiť tým kdekoľvek všade a nikto sa o tom nedozvie, áno, pretože Kyrgyzstan podpísal CRS. Ďalšia alternatíva, keď chcete cashové platby, tak si to nechať poslať na pobočku Western Unionu. Western Union je prakticky všade na svete a vybrať to v cashi. Tam je problém, že Western Union vyžaduje striktné KYC. Dobre, takže teraz si prejdeme niečo o tých non-CRS bankových účtoch. Takže non-CRS bankový účet ešte raz predstavuje, nie je tam žiadny automatizovaný reporting a odporúčam, ak je to pre vás kľúčové, odporúčam mať aspoň jeden non-CRS bankový účet. Môžete si ho otvoriť napríklad v tom Kyrgyzstane. Otvoriť ten účet je možné na diaľku pomocou splnomocnenia. Keď ste paragvajský rezident, je možné si otvoriť účet akejkoľvek paragvajskej banke. Tam je ten problém, že pokiaľ neviete preukázať lokálny príjem v Paraguaji, tak v tom prípade môžete si otvoriť iba základný paragvajský účet, kde je limit $1,000. Našťastie, keď napríklad v tom Kyrgyzstane nie sú žiadne limity ani v tej Bank of Georgia. Prípadne je možné otvoriť na diaľku non-CRS účet v Kambodži, je to možné, ale dostanete len nejaký Union Pay, nejakú šitnú kambodžskú kartu a keď chcete Visa Mastercard z Kambodže, tak musíte fyzicky navštíviť tú Kambodžu. Nemusíte to ani v Kyrgyzstane, ani v tom Gruzínsku. Dobre, a ďalšia možnosť, ktorá je veľmi populárna medzi paragvajskými fešakmi, je CRS bankový účet s non-CRS daňovou rezidenciou, to som už spomínal. To znamená, že môžete si otvoriť bankový účet Bank of Georgia, tam sú 3 balíky, Solo X, Solo Premium, Solo Club. Ja mám ten najvyšší balík Solo Club, lebo v tom prípade mám výbery z bankomatov všade na svete zadarmo.
Viete to otvoriť iba na pas a môžete potom, keď si to otvoríte, nastaviť si daňovú rezidenciu v Paraguaji, to znamená, že ten Bank of Georgia nebude robiť automatizovaný reporting. Super na Bank of Georgia je to, že nepotrebujete žiadny proof of address, prakticky ich adresa vás vôbec nezaujíma. Takže tuto som zosumarizoval takých 7 dôvodov, prečo potrebujete bankový účet. Je tam virtuálni asistenti, airport lounges, účty máte automaticky v dolároch, v euroch, v librách a v lari. Viete si ich otvoriť aj v švajčiarskych frankoch, českých korunách, hociaké mene na svete prakticky. Takže ako hovorím, ja mám český bankový účet Bank of Georgia. Dostanete k tomu najvyššie karty Visa Signature, ktorú som ukazoval, Visa Platinum, Mastercard World Elite. Ja mám k tomu ešte kreditku od American Express Credit Card. Definujete si, že aká časť vášho bankového účtu je venovaná na kredit a oni vám vydajú American Express kreditku. Super je to, že môžete mať kdekoľvek adresu, môžete mať kdekoľvek daňovú rezidenciu a normálne to funguje. Je veľká, alebo najväčšia gruzinská zmenáreň, ktorá sa volá Kryptal, kde si môžete poslať hociaké krypto a automaticky spraviť výber, ktorý trvá rádovo pár minút a vybrať si to na svoj účet Bank of Georgia. A super je to, že my to dokážeme vám pomôcť tým a otvoriť to celé na diaľku. Ďalšia vec, ktorú by som rád spomenul, je Binance P2P. Nemusíte mať radi Binance, ale tu by som podotkol, že Binance podporuje rezidentov Paraguaja, takže keď ste šťastný Paraguajec, tak si môžete pomocou paraguajskej cedule spraviť full KYC na Binance. Prečo hovorím, že Binance P2P je super? Binance P2P je momentálne zrejme najlepší spôsob, ako si dobiť peniaze na váš paraguajský bankový účet z krypta. Áno, pretože je tam obrovské množstvo ponúk v Paraguaji ľudí, ktorí predávajú, kupujú krypto, to znamená, že vy si spravíte KYC na Binance, automaticky niekomu predáte stablecoiny, je tam veľký pár medzi USDT a Guarani, čo je lokálna paraguajská mena, a automaticky do pár minút, 15-30 minút máte Guarani alebo doláre na vašom paraguajskom účte. Takže toto je super. Binance P2P funguje vo veľa krajinách, Argentíne, v Paname, v Gruzínsku, všade som ho vyskúšal, všade funguje super, viete, fakt, že do 15-30 minút od nejakého náhodného človeka predať krypto a kúpiť fiat. Problém je taký, že keď to robíte často, alebo natrafíte na blbú protistranu, tak banka vám zatvorí účet. Už sa nám to stalo. Áno, teda nie mne konkrétne, ale kamarátovi, takže keď ako ten bankový účet vyslovene používate iba na P2P transakcie, tak tá banka ti príde podozrivé, tak vám zatvorí účet, čo nemusí byť úplne šťastné. A potom tá najnižší stupeň súkromia, ktorú máte, je v CRS krajinách. To znamená, to najhoršie, čo môžete mať, je český bankový účet, Revolut, N26, Zen a tak ďalej. Tak tam prakticky nemáte žiadne súkromie, pretože tam je full reporting a finančná správa sa dozvie o vás prakticky všetko. Dobre. A potom takú ďalšiu vec, ktorú by som podotkol, je to, že máme tu už veľmi veľa Bitcoin hodlerov, ktorí už sú na dôchodku. A v tomto prípade sa to dá využiť na to, že nemusíte platiť žiadne dane z predaja krypto, pretože to krypto nepredáte, ale budete z neho žiť. To znamená, že sú plne centralizované služby, čiastočné, alebo decentralizované a plne decentralizované, teda plne centralizované. A ja som napríklad fanúšik AV, to znamená, že zobral som si nejaké bitcoiny, spravil som si z toho vrepované bitcoiny a použil som to ako kolaterál, voči tomu som si požičal nejaké peniaze, nejaké stablecoiny. Tie stablecoiny si viete dobiť napríklad na Xapo kartu, alebo RedotPay kartu, alebo hocakú inú stablecoinovú kartu, ktorú si otvoríte na non-CRS paraguajskú rezidenciu a z toho normálne dokážete žiť. Prípadne spravil som reklamu výbornej československej firme, ktorá sa volá Firefish. A to je podľa mňa asi úplne skvelý projekt, kedy vlastne môžete poslať vaše bitcoiny do decentralizovaného smart kontraktu a oni vám nájdú protistranu, ktorá vám požičia nejaké fiat peniaze, pošlo vám to na účet, máte k tomu oficiálnu zmluvu. Finančná správa, aj daňový úrad je s tým pohode, teda daňový úrad, aj banka je s tým pohode, pretože ide o pôžičku, čo nie je daňová udalosť. Alebo sú plne centralizované riešenia, ako napríklad Nexo.com, plne veríte v tej spoločnosti, pošlete Bitcoin a oni vám dajú nejakú pôžičku. Pri tejto príležitosti odporúčam skvelý kurz Juraja Bednára, ktorý tu stojí, a vlastne akým spôsobom využiť hodnotu Bitcoinu bez toho, aby ste ho predali. On má celý online kurz o tom, ten kurz je v slovenčine a angličtine
Takže odporúčam si pozrieť ten kurz, pretože predávať kurz nie je dobrý nápad, ale žiť z neho je väčšinou skvelý nápad. Tu by som podotkol, že keď ste paraguajský rezident, tak môžete dlhodobo žiť v Čechách a na Slovensku bez toho, aby ste platili akékoľvek dane, akékoľvek sociálne alebo zdravotné odvody. A to spravíte tak, že si tu zrušíte trvalý pobyt, to znamená, odhlasíte sa zo sociálky, zdravotky, môžete tu žiť, koľko chcete, nebudete mať žiadny oficiálny príjem, budete žiť z pôžičky a tým pádom vám nevyplýva žiadna daňová odvodová povinnosť. Raz za 3 mesiace musíte vycestovať niekde inde. Dobre, dostávame sa k môjmu osobnému setupu, ako to mám nastavené ja. Takže ja sa snažím kdekoľvek, kde to je možné, používať anonymné krypto, to znamená, že som fanúšik Bitcoin Lightningu, používam Monero. Ak to nie je možné, tak zvládnem aj Bitcoin on-chainovú transakciu, sem tam použijem aj stablecoiny. Podotýkam, že keď chcete decentralizované stablecoiny, tak musíte používať LUSD alebo DAI, pretože USDC, USDT sú centralizované, to znamená, že vám ich niekto môže zmraziť. A následne, keď to nie je možné, tak snažím sa používať platobné karty non-CRS bankového účtu. To znamená, že používa môj Visa Infinite z kyrgyzskej banky Bakaj alebo paraguajské platobné karty. A pokým ani to nie je možné, tak používam CRS bankový účet, kde som registrovaný ako non-CRS rezident. To je napríklad XAPO alebo Bank of Georgia. Takže v takomto nejakom poradí to odporúčam používať, takže aby ste si zachovali čo najviac toho súkromia. Snažím sa nepoužívať CRS bankové účty a špeciálne nie je dobrý nápad používať bankový účet v vašej domovskej krajine alebo v Európskej únii. Nepotrebujete to, áno, napríklad tie gruzínske účty alebo ten XAPO. XAPO napríklad podporuje SEPA prevody a nie je to v EU, takže vy môžete fakt, že prakticky zadarmo robiť akékoľvek SEPA platby a nemusíte mať účet EU a budete ho mať viedený ako paraguajský rezident niekde na Gibraltári. Odporúčam. To isté Bank of Georgia, tá síce nie je v SEPA, ale dá sa použiť napríklad na to krypto. Dobre, a čo sa týka cestovania, tak sa snažím akékoľvek ubytovanie, to znamená hotely, letenky, čokoľvek rezervovací systém, ktorý sa volá Travela. Snažím sa v každej krajine, kde prídem, používať Bitrefill. Bitrefill je fakt super vec. Z Bitrefill napríklad bez problémov dobijete všetky paraguajské prepaid SIM karty, peruánske SIM karty, panamské SIM karty ako telefónne čísla. Je to fakt super. V Európskej únii používam okrem môjho paraguajského personálu, kde mám 60 GB asi za 22 € mesačne v celej Amerike a Európe. Odporúčam a používam projekt, ktorý sa volá Mobimetr, čo je agregátor eSIM kariet, dátových eSIM kariet. Zrejme najlepšie vychádza poľský operátor Spark, ktorý ponúka z 40 GB za $40 na 365 dní, čo tiež odporúčam. Pokým je to možné, tak snažím sa v každej krajine nájsť nejakého lokálneho kryptovexláka a prípadne si otvoriť lokálny bankový účet a nejakým spôsobom si tam topapovať krypto, napríklad cez tú službu Binance P2P. Čo je najdôležitejšie a najkľúčovejšie a najproblematickejšie, je, treba sa vyhýbať akýkoľvek medzinárodným fiatovým transakciám. To vám prakticky vždy zastavia, fríznú, pokladajú to za podozrivú transakciu, pýtajú sa blbé otázky a tak ďalej. Takže keď používať fiat, tak lokálne v rámci tej krajiny, ale nerobiť medzinárodné transakcie. Na medzinárodné transakcie prakticky vždy odporúčam používať krypto. Dobre, a posledný, taký trošku reklamný slajd. Ak vás to celé zaujalo, neváhajte sa stať členmi našej Liberation Travel Community. My máme veľké množstvo signál kanálov. Napríklad máme kanál, ktorý sa volá Global Opportunities, kde je veľká medzinárodná komunita nomádov z celého sveta, kde si vyzdieľame takéto rôzne skúsenosti. Tak napríklad to, čo som teraz povedal, tak to nie je z mojej hlavy, ale je to naše veľké zdieľané know-how, ktoré som nejakým spôsobom zosumarizoval a spravil z toho prednášku. Máme skupinu Asuncion Onsite, kde je viac ako 300 ľudí, ktorí sa vyskytuje a žije v Asuncion, v Paraguaji. Máme skupinu Global Health Insurance, kde je viac ako 200 nomádov, ktorí používa globálne zdravotné poistenie. Čo je super, napríklad je to, že otvorili sme niekoľko stovák bankových účtov v Bank of Georgia, takže vlastne máme privátny kanál, ktorý sa volá P2P Exchange for Select Bank Georgia Owners na
na non-KYC tradovanie krypta, kde si prakticky všetky transakcie klírujeme cez náš lokálny Bank of Georgia účet, čo je super. To znamená, že niekto chce predať alebo kúpiť krypto, napíše do Signal kanály, na Signal kanál a nejaká druhá strana to akceptuje a fiat si vymeníme lokálnym bankovým účtom, lokálnym bankovým prevodom v rámci jednej banky, čo je super. Takže non-KYC. Táto komunita Bank of Georgia je už dosť veľká, takže ľahko sa tam predáva, kupuje akékoľvek krypto bez KYC. Takúto komunitu sa snažíme teraz vytvoriť v Kyrgyzskej banke Bakaj, takže momentálne sa snažíme získať viac a viac klientov, ktorí by si otvorili kyrgyzský bankový účet. Posledná vec je to, že vlastne naša taká pridaná hodnota je to, že snažíme sa nefokusovať len na jednu vec, ale mať taký globálny pohľad na celý ten offshoreový biznis a hlavne z hľadiska použitia krypto. To znamená, ako prežiť na svete z hľadiska toho, že primárne používate krypto a nepoužívate fiatové účty. To je všetko, ďakujem za pozornosť a teším sa na vaše otázky. Dámy a páni, Pavol Upták. Ja sa pozriem na váš blábol. Na vaše bláboli, že či tam niečo je. A tam nie sú otázky. Máte otázky takto na rovinu, naživo? Alebo je vám všetko jasné? Ja mám jednu otázku. Jak to funguje? Děkuju. Já bych se možná zeptal, co se týče těch vlastně kryptopůjček, jak to vlastně funguje právně tady v Čechách a jak já jsem viděn, když si tu půjčku jako vezmu. Ja môžem povedať, ako to funguje v prípade Farfishu. Ak sú tu ľudia vo Farfishe, tak ma kľudne opravia. Ale de facto to funguje tak, že Farfish je organizácia alebo spoločnosť, ktorá vám nájde nejakú protistranu, nejakého človeka, ktorý vám poskytne fiat a za to, že vy predtým do nejakého smart kontraktu pošlete Bitcoin, to je nejaký 2 z 3 smart kontrakt, myslím, 3 z 3 smart kontrakt a automaticky, keď vám tá druhá strana pošle krypto, tak vy ako poskytovateľ fiat liquidity mu to normálne pošlete zo svojho osobného účtu na iný osobný účet a Firefish vám vygeneruje zmluvu o požičke. Takže keď sa akákoľvek banka, buď vaša alebo banka príjemcu, spýta, že čo je to za veľká transakcia, komu ste poslali 50 000 eur, tak vy zoberiete, stiahnete takto jedným klikom zo stránky Firefishu zmluvu o tej púčke, to pošlete banke, pošlete to finančáku a všetci sú šťastní a spokojní. Takto to je. A nevidím tam nejaký akože problém. Čo je daňová udalosť, čo môže byť problém, je vtedy, keď sa vám to zlikviduje. To znamená, že Bitcoin prudko poklesne a keď prudko poklesne, tak Firefish vám to zlikviduje. A to znamená, že ten Bitcoin, ktorý máte v smart kontrakte, predá. A to už je daňová udalosť a z toho by ste už mali platiť dane. Teda, keď ste daňový rezident Českej republiky. Keď ste v Paraguaji, tak to neriešite. Ešte jedna posledná otázka, ak je a keď nie. Aha. A keď nie, tak môžeme ukončiť. A kto z vás ešte nemá Liberation Travel tričko, tak sa zastavte na stánku. Budeme vás tam očakávať, samozrejme. Pali, chceš ešte niečo dodať? Máme otázku. Aká iná krajina, okrem Paraguaja, nabízi daňový domicil, když si tam udelám rezidencii a nemusím tam tráviť 6 měsíců v roce? Žiadna. To znamená, že Paraguay je úplne najlepšia krajina na získanie daňovej rezidencie, bez toho, aby ste tam museli žiť väčšinu času, lebo prakticky všade inde získate daňovú rezidenciu. Spomenul som si teraz na jednu. Je to Uruguay. V Uruguayi máte 3 možnosti, ako získať daňovú rezidenciu. Uruguay je krajina, ktorá rozlišuje medzi trvalým pobytom a daňovou rezidenciou, čo je akože veľký rozdiel. Získať trvalý pobyt v Uruguayi je veľmi jednoduché, týždňová návšteva a máte to vybavené. A získať daňovú rezidenciu v Uruguayi sa dá 3 spôsobmi. Buď tam žijete 183 dní, alebo si tam kúpite nehnuteľnosť za minimálne $400,000, alebo tam spravíte investíciu za minimálne $1,5 milióna. Takže ak sa vám nepáči Paraguaj, viete získať daňovú rezidenciu v Uruguay, bez toho, aby ste tam žili, tým, že tam kúpite nehnuteľnosť za $400,000, minimálne $400,000. A ja mám taký pocit, že dokonca aj Gruzinsko má niečo podobné, že si tam za veľa peňazí kúpite nejakú nehnuteľnosť a tiež tam môžete byť potom daňoví rezidenti bez toho, aby ste tam boli väčšinu času. Ale je tam potrebná tá veľká investícia, čo v Paraguaji nie je potrebné. Takže
počítajte s tým, že musíte spraviť veľkú investíciu v tej krajine, aby ste stali daňoví rezidenti, bez toho, aby ste tam žili. A posledná otázka, tip, ako sa vyhnúť medzinárodnej SEPA platbe pri platbe medzinárodného zdravotného poistenia? Aha. No akože ja SEPA platby nerobím, keď si platím globálne zdravotné poistenie. Oni mi vystavia akože ja robím Swiftovú platbu. Oni mi vystavia nejaký IBAN, nejakú ja to platím z Bank of Georgia. Ja vôbec nerobím SEPA platbu. A my môžete spraviť SEPA platbu tým, že z Gibraltaru, z Oxapo, kde sa zaregistrujete ako paraguajský daňový rezident a odtiaľ spravíte normálnu SEPA platbu. Je to vlastne mimo EÚ, ale je to SEPA. Áno? Moja medzinárodná zdravotná poisťovňa akceptuje platby kartou. No, jasné. Alebo môžete platiť kartou. Môžete zaplatiť Kyrgyzskou non-CRS kartou napríklad. Bez problémov. Nie je podozrivé nepoužívať vôbec bankový účet, ak žijem v Európskej únii. Dáva význam mať nejaký CRS bankový účet, aby som mal aspoň nejakú aktivitu, príkladom využívať len na nákup žrádla a podobne. No ja si myslím, že keď nepoužívate bankový účet, tak nikto o tom nevie, takže to nie je podozrivé. Hej? To nemajú všetci ľudia bankový účet. Že keď akože fungujete na keši, alebo na nejakom anonymnom krypte, tak nikto o tom nevie, takže to nie je podozrivé. Hej, že podozrivé je to, keď sa o tom niekto dokáže dozvedieť. Hej, takže podľa mňa to je presne taká otázka, ľudia sa zvyknú pýtať, že aké problémy budem mať, keď si zruším trvalý pobyt v Českej republike alebo na Slovensku. Hej, ja mi hovorím, že to je blbo položená otázka. Otázka je, že aké problémy môže mať, keď si ponechám ten trvalý pobyt v Čechách a na Slovensku. Áno? Že ma bude kontaktovať zdravotká s pokutami, sociálka a neviem čo všetko. Hej? Takže vlastne vy, keď odídete zo systému a nikto vás nevie, tak vám nemá kto robiť problémy, lebo vás nevie. Áno? Dáva zmysel účet... Dukascopy Bank je švajčiarska banka, ktorá má tú výhodu, že vám dokáže otvoriť účet na paraguajskú cedulu, takže v Paraguaji je veľmi populárna. Jediný problém, ktorý ja mám z Dukascopy Bank oproti Bank of Georgia, je to, že sú relatívne drahí, majú relatívne vysoké poplatky a vyžadujú relatívne veľa byrokracie. Ale inak choďte do toho, jasné, akože viete to otvoriť na paraguajskú rezidenciu. Áno, bola tam ešte nejaká otázka? Či solo bank account a gruzínske banky, ale už vraj sú súčasťou CRS od septembra minulého roku. Takže... Dobrá otázka. Gruzínsko podpísalo CRS, ale čo som sa bavil s mojou Bank of Georgia privátnou bankérkou, tak mi povedala, že ešte to nemajú plne implementované. A neviem, či teraz sledujete aktuálnu situáciu Gruzínsko versus Európska únia. Vlastne teraz som stretol nejakého človeka, ktorý mi hovoril, že bola nejaká únia z Európskej únie v Gruzínsku snažili sa rokovať o tom, že niekedy v budúcnosti vstúpia do EÚ. A výsledok bol taký, že neprichádza to najbližších 10-20 rokov ani do úvahy a celá delegácia EÚ odišla od Gruzínska. Takže ja si myslím, že Gruzínsko teraz nevyzerá byť, že EU-friendly. A uvidíme, ako sa to prejaví v tom reportingu. Ale čo viem, tak oni zatiaľ to nemajú poriadne implementované. A keby to aj mohli poriadne implementované, tak vám stačí si vybaviť daňovú rezidenciu v Paraguaji alebo niekde inde, v non-CRS krajine. A dôležitá vec, aby som akože nešíril nejaké falošné informácie, vy keď žijete väčšinu času v Čechách na Slovensku, tak ste automaticky daňový rezident Česka na Slovensku a vy by ste mali dobrovoľne všetko nahlásiť, nareportovať a platiť dane. Presne tak. Takže to bola posledná otázka, posledné ponaučenie z tejto prednášky. Ďakujem veľmi pekne. Pavol Lupták!